Do štvrťfinále ste rozhodne nestúpili spôsobom, aký ste si predstavovali. Prehra 1-7, vôbec ako hodnotíš ten zápas? No, zápas hodnotím, že z začiatku, keď sme inkasovali prvý gól, tak vlastne nič sa nedialo. Hneď za 5 sme dali na 1-1. A neviem, tú prvú tretinu to bol celkom dobrý hokej. Ale potom už druhá tretina, už sme polavili, dostali sme nejaké gole, vystredali sme brankára. No ako dalo sa, tréner nám hovorí, že dobrý výkon, že aj nevadí, keď sme podostávali goly, ale tak v závere tých 50 minút sme vlastne predviedli niečo katastrofálne. Proste to sa už nemôže opakovať, to čo sme spravili. Ešte keď sa zastavím pri tej druhej tretine, alebo vstúpe do druhej tretiny, ako si jej, alebo čím si to vysvetliť, že po tej vyrovnanej prvej tretine tých prvých 6-7 minút druhej tretiny vám ušlo? Myslím si to, že to bola tá poslabovka, tá 5-3, čo vlastne ich nakopla, že nám dali tie góly. Neviem, či to malo sa pískať, ale tak dostali sme tie góly, proste to tak malo byť, asi. Tréner hovoril o tom, že neprepadali ste nejakej rezignácii za toho stavu 1-4 a napokon aj ten úvod tretej tretiny to dokumentoval. Čo tam chýbalo, aby ste znížili na 2-4, čo by ešte mohlo byť aj hrateľné? Mali sme tam zo pár šanci, ale tak neviem, dalo, možno sme to tam mohli dať, len tak to šťastie asi chýbalo, no tak zajtra je nový deň, nový zápas, tak. Ten zápas ste ale neukončili dobre, jednak dostali ste ešte dva góly v posledných troch minútach. Nervózny záver, čiže viacer vylúčenia. Z čoho aj pramenila tá nervozita? Nervozita? Neviem, možno sa chlapci, tí, ktorí dostali tie tresty, možno sa z toho výsledku neboli radi a tak chceli sa ukázať v inom svetle, ako hrať hokej. Chceli predviesť niečo iné, napríklad pobiť sa, neviem ešte čo všetko. Nebolo to dobre vôbec. Je to však play-off, je to séria, nehrá sa iba na jeden zápas, hrá sa na víťazné zápasy. Čo chcete odčiniť, aby ten výkon a možno asi aj výsledok bol lepší ako dnes? No tak každý zápas sa začína od 0-0 a zajtra je nový deň, nový zápas, tak prídu nám nejakí chalani noví, tak skúsime ich poraziť. Každý super je zdolateľný a dneska sme na to mali len tak škoda tej oslabovky 5-3 v rádiu. Keby tá oslabovka nie, tak niečo iné by sa stalo.